Čaute, čaute. Tak nachádzam sa v tomto rezorte. Pozrite sa, aké tu je ubytovanie. Je to pre dvoch ľudí, komplet vybavené. Vnútri máte klímu, televízor, bar, chladničku, čiže všetko, čo potrebujete k životu. Nie je to tu také lacné, ale ceny som už hovoril v minulom videu, keď som tu bol v novembri, lebo tam si to môžete pozrieť. Som to točil aj znútra. Takže táto pláž sa volá Club La Ia Beach. Takže toto je to ubytovanie. Takto to tu vyzerá, takéto okolie. Samozrejme, toto je drahší rezort ako v tom, v ktorom bývame my. Preto tu je aj tak maličko ľudí, aj keď je nedeľa. A tunak je reštaurácia, robia rôzne špeciality z mora. Možno, že sa sem pôjdeme večer najesť. Oli, are you okay? Yes, I'm okay.